Všimnite si toto Ferrari z roku 1984. Úplne maličké auto oproti tým dnešným o polovicu väčším obrom a s tým, že pozerajte, že kde je kokpit a oni mali, prosím pekne, nohy niekde tuto až predu v nose, čo znamenalo, že keď ste havarovali, tak ste mali veľký problém. Vzadu motor. To je bomba. Tento šesťkolesový unikát Tyrrell vždy veľmi zaujíma. Pozrite sa na ten kokpit, ako nízko sedeli v tom aute. Prakticky bez okna, ne? Krásne Minardi z roku 97, Simtek, dokonca osudný Simtek, na ktorom sa zabil Roland Ratzenberger na tomto okruhu. Starý Tyrrell z roku 94, keď sa nepletiem, ešte staršie Minardi. Footwork, maličké motokáriky.